Je tu ďalší diel série Dánsky s Jetin, som v kapitole Základy 1. Voda. Vand. Tak sa to píše. Ve. Číta to samozrejme úplne inak. Podobne ako je to v angličtine. Chlieb. Brød. A jablko. Eble. Ve. Voda. Ve. Žena. Kvinne. A chlieb. Brød. Hun spiser brød. Ona je chlieb. Han spiser brød og drikker vand. Ona je chlieb. A pije vodu. Han drikker vandet. Ona pije. A teraz to máme koncovku et, to nám určuje určitý člen, takže on pije tú vodu. Du spíser eble. Ty ješ to jablko, pretože tam koncovka et. Han spíser brød a eble. On je ten chlieb. A jablko, a to jablko. Han drikker vandet og spiser brødet. On. Han drikker vandet og spiser brødet. No, teraz ešte raz to musím dať. Han drikker vandet og spiser brødet. On pije. Drikker. Tú vodu. Vandet. A. Og. Je. Spiser. Chlieb. Brødet. Vand og brød. Voda. A chlieb. Jeg drikker vand. Ja. Pijem vodu. A to by mala byť posledná veta. Perfektne.